sa skončil školský polrok. Žiaci dostali výpis vysvedčení, ktorý bol ohodnotením ich poloročnej práce. V dňoch 28. januára až 1. februára 2013 sa uskutočnil lyžiarsky výcvik v stredisku Litmanova. Na Kamenu sme si pozvali niekoľkých žiakov, aby nám povedali, ako sa im na lyžiarskom výcviku páčilo. Chcem vám predstaviť lyžiarsku stredisku Litmanova. Po mojej pravej ruke sa nachádza vlek pre začiatočníkov a pred nami sa nachádza vlek pre pokročilých lyžiarov. Filipu, nerozbehujeme sa. Pozor, bo sme všetci traja v jednom. Pribrzdíme. Vianoce sú zas práve tu a práve teraz stromček svietí. V februári sa volejbalové družstvo dievčat zúčastnilo obvodového kola, kde skončilo na 2. mieste. Postup do obvodového kola im znemožnilo družstvo Pribinova Trebišov, ktoré nás porazilo 2-0 na sety. Oveľa lepšie sa však darilo chlapcom, ktorí na obvodovom kole postúpili z 1. miesta a na okresnom kole im ušiel postup, keď prehrali nad Čiernou nad Tisou. V polovici februára boli na našej škole vyhlásené chrípkové prázdniny. Zdraví sa tešili, chorí sa liečili. Viac ako 30% žiakov bolo chorých. Riaditeľ nám predĺžil jarné prázdniny, za čo mu pekne ďakujeme. Hviezdoslavov Kubín u nás má každoročnú tradíciu. Žiačka Jozefina Dobránska sa umiestnila na obvodovom kole na 1. mieste. Bohužiaľ, choroba jej nedovolila zúčastniť sa aj okresného kola. Naši mladší chlapci sa zúčastnili futbalového turnaja v Sečovciach. Pred odchodom na tento turnaj sľubovali, že zvíťazia. A svoj sľub aj dodržali. Srdečne im gratulujeme. Žiačky 7. ročníka sa asi mesiac poctivo pripravovali na obvodové kolo vo Vybijanej. Strašne chceli postúpiť, ale bohužiaľ nepriaznivé okolnosti ich nepustili ďalej. Skončili na 2. nepostupovom mieste. Ťažké srdce mali hlavne na rozhodcov, ktorí si pravidla Vybijanej vysvetľovali stále po svojom. 13. marca si žiaci 9. ročníka overovali vedomosti celoslovenským testovaním. Naši žiaci úspešne prešli touto skúškou. Já studoval a budoucnost si budoval. Má máma chtěla, aby země měřič byl. Pak v běhu věcí nastal zlom, já došel jsem si pro diplom, teď už mě hřeje v kapse, čím se splnil mámin cíl. Mé nadání je všestranné, jsem bystrý, moje sestrané, však strojařina potkala mě asi omylem. Proč já jen na tu školu les, když nevymyslím vynález a nikdy nepochopím to perpetuum mobilem. Promovaní inženýři, sinus, kosinus, des... Aj keď je už marec a zima by od nás mala definitívne odísť, počasie nám urobilo škrt cez rozpočet a koncom marca prišla snehová kalamita. Silný vietor a veľké množstvo snehu ochromilo život v našej obci na 3 dni. Nesneží a ty si na lyžiarskom zájazde. Neteší ma to, že nechceš robiť v záhrade. Nesneží a ty si na lyžiarskom zájazde. Neteší ma to, že nechceš robiť v záhrade.
nesneží a ty si na lyžiarskom zájazde neteší. Keďže veľkonočné sviatky sú sviatkami jary, aj naše pani učiteľky oprášili svoje kreatívne schopnosti a takto nám vyzdobili našu školu. Za to všetko im patrí náš obdiv a vďaka. Koncom marca dlhoročný školník pán Kostelanský odišiel do dôchodku. Na jeho miesto nastúpil nový školník pán Oporoška. V jeho práci mu prajeme veľa úspechov. Príprava na talentové skúšky dala dievčatám riadne zabrať, ale ich snaha sa zúročila na prijímačkách. Obsadili popredné miesta a všetky boli prijaté. Našich žiakov naučili skakať z vody v moru. Minule presne takisto, odložme mikiny, kostýmy, saka, pláže, bikiny, leto nás čaká. Farby kvetov letia vzduchom, čo vietor s útom žiari ľudstvo. Žijeme len raz, práve tu a práve včera. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nevráť, ale zabudni na strach, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko.